Veríte tomu, že smrťou sa všetko nekončí a o 100 rokov môžete opäť ožiť? V arizonskom centre Alcor sa v 300 nádržiach naplnených tekutým dusíkom nachádzajú zmrazené ľudské alebo zvieracie tela. Všetko sú to vyhasnuté duše, ktoré čakajú na moment, až im nové technologické a medicínske postupy opäť vrátia život. Takéto centrá sa nachádzajú už aj v Austrálii, Rusku či v Španielsku. Proces posmrtného zmrazenia nepodstupujú len sci-fi nadšenci a miliardári. Klientom sa môžete stať veľmi jednoducho. Stačí, keď sa na stránke zadarmo zaregistrujete a požiadate o zápis do čakacej listiny. Potom si pripravte už len niekoľko 100 000 eur a máte nádej, že vaša prvá smrť nebude posledná. To je nádej do budúcnosti. Aj keď ja som asi nechcel ani sa nechať zmrazovať, ani cestovať, ani sa vrátiť v čase, lebo pri mojom šťastí, ja, čo keď sa zobudím niekde zase uprostred holokaustu alebo niečo, alebo nejakého pogromu, alebo socializmu. No. Nie, mne je dobre tu a teraz, takto ako to je a tak chcem, aby to bolo. Zvlášť to zmrazovanie v Rusku. No neviem, teda, že tam obávam sa, že sa už nez... To tam je, ja nadviažem teraz rovno na to, pretože oni tu píšu, kde všade to je a že za 100 000 eur či milióny eur, to je, a že musí sa zaregistrovať, to je byrokracia a diskriminujúce. V Rusku to je... Zažíva, jaké posmrtné, áno. Teraz, že 60 bezdomovcov zmrzlo iba v Moskve a bez registrácie. Ale tam hlavne to sú zbytočné vyhodené peniaze v Rusku. Si predstav, že sa necháš takto zamraziť v 98. 9. Zobudia ťa o 20 rokov, zobudíš sa, zapneš telku a tam Putin a si vraješ, kurník, nefunguje to, hej? Inak, toto sa v Rusku volá, že špeciálna zmrazovacia operácia. Že keď niečo zlyhá pri tom zmrazení, že treba vypadnú poistky, a všetci sa rozmrazia a pokazia, jak to budeš reklamovať, keď už si vlastne po smrti? Podľa mňa to není dobrá investícia úplne. A jak ťa rozmrazia hlavne za normálnych okolností, lebo do mikrovlnky sa nezmestíš, si moc veľký. Jak to vlastne majú vyriešené? Tu mám len otázky, žiadne odpovede. Odstať na slnku, zabaliť do piesku a rezeň urobiť. No ale hlavne si predstav, že ak raz bude tá apokalypsa, čo sa furt hovorí, jadrovi, oni teda všetko sa zničí, nič nebude. A tých pár, čo to prežije, bude chodiť a hladný toto a zrazu natrafia na takúto chladničku. Pane Bože, vieš, to je... Tam by som nechcel byť vnútri. A ďalšia vec je, že ako hovoril jeden náš Ujo, zvyčajne, keď sme k ním prišli na návštevu, skoro vždy to povedal, najmä kvôli svojej manželke, že život nekončí vždy smrťou.